Vítam vás v poslednej časti. Ako posledné si rozoberieme respawn hráča, čo sa vlastne stane, keď nastane tá funkcia, ktorú sme si predtým vytvárali, smrť, aby sme neostali napríklad, no však uvidíte, aby sme neostali len tak s hrou, že nemáme ako sa ďalej pohnúť, keď umreme, aby sa to dalo prehrávať stále do kolečka, tak sa na to pozrieme. Mali sme to život HP, sa mi zdá, áno, je to tam, tak ideme. Nepotrebujeme to už máme všetko. Máme take damage, máme look around. Var look around. Chceme nejaké pozeranie do strán tou našou myšou, ktoré máme, pretože tento player je síce third person, ale ovládanie má first person, preto už som to vysvetľoval. Third person, aby sme pozerali inak, aby sme pozerali tretiu osobu. First person, aby sme ovládali ako prvú osobu. Samozrejme, nezabudnite kameru, main kamera, si musíme prehodiť main kameru, si musíme prehodiť do hráča a aby sme sa pozerali teda cez hráča, aby sme nehýbali sa hráčom head a kamera ostane stať, aby sa kamera hýbala s hráčom a samozrejme si môžete dať ďalej, môžete si otáčať ako chcete. Ona je takto nastavená, dáme na ňu rotáciu a takto si ju môžete otáčať do strán, hoci kde. Tak to chceme nájsť, jedna, druhá, potom ideme charakter controller, chceme nájsť, takže var controller, charakter controller, var respawn transform, to tiež potrebujeme, tu sa budeme chcieť nejako respawnovať, niekde sa respawnovať, static slot máme a var pause, to bude pauza, boolean rovná sa false, takže nechceme hneď začiatku pauzu, chceme až potom, keď ju zavoláme. Tak ideme function start, lockaround 0.1, lockaround 0.1, či 0.1, 0.2, mám chybu, prepáčte. Si nevšimol, doteraz som ju nevidel. Skúšame si to, takto to bude vyzerať, dáme si 2 health napríklad. Keď ma zabije nepriateľ. Tak a nemôžem sa obzerať. Nemôžem sa pozerať nikde. Zastane zmrtne celá hra. OK. Poďme to a ideme. Tak chceme dostať lockaround 1. To tiež bol nejaký mouse look. Chceme get object find. Chceme nájsť nejaký objekt, niečo nájsť. Tak nájdeme find with tag. Nájdeme hráča. Že má byť tak. Find, alebo find with tag, ako chcete, pozrieme, či máme nejaký error. Vidíte, dobre, ide to. Buď tag, alebo find with tag. Môžete dať find, ja som dal find with tag. Tag je player, main kamera má aký, tak sa pozrieme main kamera. Tak, main kamera. Spolu, to mám chybné. A bodka get component, takže chceme nejaký komponent z toho získať a mouse look. Takže pozrieme sa na hráča a na kameru, či má mouse look. Kamera má mouse look script. A hráč tiež musí mať mouse look script. Toto sme tam dávali len kvôli tomu. C# vidíte. Tak tieto hľadáme. Chceme ich načítať. Potom charakter controller, game object, asi to isté fajn. Tak. Player, get component, chceme charakter controller jeho, takže on musí mať charakter controller, inak to bude hľadať error, že ho hľadáme a není tam. Vyskúšam to, či som to propísal dobre, dáme 2. Vidíte, nemôžem sa hýbať, nehýbem sa tak. OK. Chceme ten komponent charakter controller. Ideme nižšie, tak smrť. Ak tá smrť je rovná sa true, takže keď zomrieme, viete, že sa hľadí boolean, tak áno alebo nie. Takže keď sa to stane, tak chceme, toto je zaujímavý zápis pauzy,
tak chceme, aby sa vykonala pauza, takže podmienka ak, teda smrť, ak pauza. Táto pauza je testovaná strašne veľa razy, až priveľa razy. Nemusel som ju testovať ani polovicu razy, ako som ju tam testoval, ale pre istotu chceme pauzu, aby sa nám to nespomalilo, lebo viem, že sa mi stalo, keď som mal function update, že som mal pauzu aj áno, aj nie, hra sa mi spomalila o polovicu, bolo to dosť divné, ťažko sa to opravovalo, tak to radšej testujeme strašne veľa razy. Takže pauza sa musí rovnať true, a keď sa rovná true time.timescale, takže nejaký čas chceme zmeniť, timescale, nejaká škala, rovná sa 0, takže nič sa nebude hýbať. Takže keď sa dá pauza, tak proste celá hra sa zastaví. A else, to je podmienka if else, takže ak sa vykoná toto, doteraz sme mali iba if, takže keď splnená podmienka sa niečo vykoná. Teraz máme keď splnená podmienka sa niečo vykoná a keď je iné niečo, tak sa vykoná niečo zase iné, nejaká iná podmienka. Takže else, keďže sa vykoná niečo iné ako keď není pauza, if smrť rovná sa false, musí byť smrť false, lebo keďže je true, tak sa nám to spomalí o polovicu, to som tam mal chybu predtým, tak musí byť false a pauza sa vtedy rovná false a pre istotu toto tam musíme dať, pretože sa mi to vtedy nevracalo naspäť, tá timescale a ostala 0, tak to bolo zamrznuté, tak timescale rovná sa 1. Tá funkcia death, takže if player health rovná sa 0, smrť rovná sa true a ideme debug log, hráč dole. A lockaround 2.0, keď sme nemali pauzu, tak sa to využívalo, teraz sa to už nevyužíva, ale stále je to na niečo dobré, aby sme sa nemohli obzerať po scéne, keď sme mŕtvi, pretože mŕtvi ľudia sa moc neobzerajú. Tak keď sme mŕtvi, tak sa nechceme obzerať a nechceme sa ani hýbať charakter kontrolerom, tak dáme lockaround, enable sa false, takže nebude zapnutý, bude vypnutý lockaround, a druhý lockaround bude vypnutý, to je ten script, takže ho vypneme a charakter kontroler sa tiež vypne. Samozrejme, to musíme dodať tlačidlo. Toto bude zaujímavé, pretože Unity má sama o sebe nejaké tlačidlo, ona dokáže vytvárať grafické tlačidlá, bez toho, aby sme museli kresliť. Tak ak smrť je true, tak if, potom GUI button, to je to tlačidlo, ktoré sa vytvorí samo, graphic user interface button, label by bolo niečo napísané, button je niečo, s čím môžeme pracovať. Screen width, tuto máme šírku, presne kde to chceme dať. Takže od, po, takže to bude nejaké dlhé, potiaľ, 200, tiež nejaká šírka, výška a toto dáme čísla umiestnenie, respawn. Takže tam chceme napísať respawn, aby tam bolo v strede napísané a to tlačítko. A ak sa to spraví, tak sa odohrá funkcia respawn player, ktorú si zadefinujeme nižšie. Tak ideme funkcia respawn player, pauza, keď sa chceme respawnúť, sa respawnujeme, tak pauza není. Nechceme byť pauznutí, keď sa respawnujeme však, lebo to by celá hra zmrzla a nešla ďalej. Transform position, respawn transform position, takže chceme sa nejako respawnúť na nejakú pozíciu, ktorú sme mali predtým. A to sa mi zdá, že hráč má vytvorený, áno, vytvoríme si cube, game object, other cube, na hráč respawn. Ten hráč respawn nemusí mať nič. Môžeme sa vrátiť aj na našu pozíciu, ale môžeme ísť na hráč respawn. Ako si to napíšete, ja sa vrátim na svoju pozíciu. Tak transform position. Takže pozícia transformu, takže to sme my, naša pozícia rovná sa respawn transform position, takže sa aj respawnujeme na tej istej pozícii, na ktorej stojíme. Aj rotáciu chceme mať rovnakú. A ideme application load label. Toto sme chceli dať, aby sa nám resetovalo, pretože kebyže toto tam není, tak sa respawneme, ale naši nepriatelia všetko sú už pri nás a bijú nás. A to nechceme, tak dáme application.load level. Toto má Unity už predvolené. Takže chceme resetnúť celý level a application loaded level 1, alebo my máme iba jeden level, nemáme ich viac, keby sme ich mali viac, tak by sa išlo ďalej. Ale máme iba jeden, tak jeden level, ktorý máme uložený, sa zase po začiatku načíta a bude to odznova.
A zase testujeme, pauza sa musí rovnať false. Ako vidíte, vravel som, že to budeme testovať moc veľa razy, aj keby sme nemuseli, ale aj tak to chcem testovať, aby náhodou sa niečo nestalo. Timescale, zase chceme nastaviť 1, aj keď to už máme zadefinované vyššie, tak aj toto som testoval ešte raz, som tam dával, aby náhodou sa niečo nestalo. A obzeranie do strán hráča chceme dať true, obzeranie do strán kamerou chceme dať true, charakter controller enable, tiež chceme sa hýbať, vedieť a také veci. A smrť sa musí rovnať false, to zase testujem. A debug log chceme napísať hráč respawn. To je asi všetko k tomuto skriptu. Skript bol dosť náročný na písanie, celý som ho písal sám, verte či neverte. A ešte jednu maličkosť, čo som zabudol. Main kamera. A viem, že keď som sa hýbal, tak som vždycky sa musel pozrieť hore, dole. A išlo mi pozerať aj hore, aj dole. Počkajte, musím vypnúť. Išlo pozerať hore, aj dole. Vidíte, teraz ideme do strán, hore, dole nejde. Lebo sme to tam nechceli. Tak musíte nastaviť kameru takto. Maximálne Y, maximálne X. Vidíte. A zabudol som Skybox. A Skybox je nebo, keď sa pozrite, my ho tu nevidíme, lebo nemôžeme sa pozrieť hore, ale Skybox máme okolo seba nebo, vidno pekné oblačiky a veci a tu musíme dať add component, sa mi zdá, že je to rendering, áno, Skybox. A do Skyboxu si vyberieme hociaký, máme ich viac. Skybox, vidíte, Skybox, jak to som si vytvoril svoj, som si stiahol obrázky, máte tam 6 obrázkov, ktoré si musíte dať, ale Unity má vytvorené Skyboxy defaultné, niektoré. Kde som to dal? Kde mám môj Skybox? Skyboxes. Si pozrite, vidíte, tu máte nejakých 6 obrázkov. Vždycky si musíte dať pozor, že či je to front, back, left, right, inak budete mať všetky oblaky, nebudú pekné, budú šliaké divné, budú tam sa prekrývať, ale nebudú sedieť hrany a tak. To máte kocku, ale keď hráte a pozeráte sa, tak to sa to nezdá ako kocka, zdá sa to ako keby ste mali okolo seba proste oblaky pekné. Takto si môžete dať vlastne vytvoriť new, create, si môžete dať Skybox. A potom si tam musíte dať tie obrázky, je to vôbec ťažké. To je asi všetko k tomuto tutoriálu. Verím, že ste sa naučili niečo, že som vám to dobre vysvetlil. Hra by vám mala ísť takisto ako mne. Ak vám nejde, tak ste asi niekde spravili chybu, alebo ste nedávali pozor, tak prepačte. Nezabudnite, že vždycky si pozerajte na stranách, ak vám to nejde. Tuto čo mám všetko popísané. Chcete to mať takisto nastavené ako ja. A to je všetko k tomuto tutoriálu. Tak ja sa s vami lúčim. Možno ešte niekedy vypustím nejaké videá vonku na YouTube. Alebo niekde, tak sa uvidí. Majte sa.